Vítam vás pri sledovaní inštruktážneho videa pre vloženie farských oznamov na stránke farskéoznamy.sk. Najskôr je potrebné sa prihlásiť do administrátorskej zóny, a to tak, že sa preskrolujeme do spodnej časti stránky a v časti Užitočné odkazy klikneme na Administrácia oznamov. Keď sa nám otvorí stránka pre prihlásenie, vložíme prihlasovacie meno. Ja sa v tomto prípade prihlásim do správy oznamov farnosti Lutyše, takže vložím prihlasovacie meno lutyše@farskeoznamy.sk a vložím heslo, ktoré je pridelené spolu s prihlasovacím menom pre každú farnosť. Potom klikneme na tlačidlo Prihlásiť sa a počkáme, zakiaľ sa nám otvorí administrátorská zóna. V ľavej časti zóny nájdeme odkaz Oznamy a môžeme si kliknúť najskôr na Všetky oznamy, kde uvidíme zoznam publikovaných farských oznamov, prípadne v časti Koncepty nájdeme tie oznamy, ktoré boli rozpracované, ale neboli ešte zverejnené. Keď chceme pridať nové farské oznamy, je potrebné v ľavom menu kliknúť na Pridať nové oznamy. Teraz urobíme nasledujúce kroky. Najskôr vyberieme aktuálny rok, v tomto prípade rok 2024, potom aktuálny mesiac, teraz mesiac jún, a následne vyberieme konkrétny týždeň, pre ktorý chceme zverejniť nové farské oznamy. Takže aktuálne pri nahrávaní tohto videa ide o týždeň 24. až 30. jún. Následne sa nám zobrazí možnosť vybrať názov liturgického obdobia, takže si rozklikneme voľbu Select a označíme 12. nedeľu v období cez rok, ktorá prináleží zvolenému dátumu. Potom pokračujeme ďalej vkladaním jednotlivých úmyslov. Úmysly vložíme na jednotlivé dni tak, že pridáme nový riadok pre konkrétny deň. V tomto prípade necháme zvolený pondelok, keďže je to prvý deň týždňa. Vyberieme hodinu z menu, ktoré sa nám ukázalo, napríklad 8:00, potvrdíme Select, alebo môžeme hodinu aj priamo napísať cez klávesnicu 08:00. Potom sa preklikneme do poľa Úmysel, kde napíšeme konkrétny úmysel na daný deň, napríklad za zdravie a Božiu pomoc pre rodinu Novákovú. Do poznámky môžeme uviesť to, čo je potrebné, napríklad, že svätá omša je slávená vo farskom kostole alebo prípadne na filiálnom kostole alebo na inom mieste v rámci farnosti. Potom pridáme ďalší riadok, zvolíme si deň útorok. Útorok môže byť svätá omša vo farnosti napríklad o 18. večer. Vložíme ďalší úmysel, napríklad za farnosť, a napíšeme do poznámky, že svätá omša je slávená vo filiálnom kostole. Ak by vo farnosti bola nasledujúca svätá omša až v nedeľu, zvolíme si v 3. riadku nedeľu, vyberieme čas
napríklad 10:00. Úmysel svätej omše môže byť za požehnanie pre dobrodincov farnosti a môžeme do poznámky napísať, že ide o svätú omšu za účasti detí, alebo necháme pole s poznámkou voľné. Ďalej pokračujeme v písaní jednotlivých oznamov. Môžeme na to využiť dve možnosti. Jedna možnosť je vkladať oznamy po bodoch. A tu takže pridáme nový riadok. Napíšeme prvý oznam, napríklad stretnutie birmovancov bude v stredu o 19:00 v pastoračnom centre. Môžeme pridať nový riadok a vložiť ďalší oznam. Napríklad upratovanie kostola bude v sobotu od 9:00. Oznamy môžeme vložiť aj ako súvislý text, hlavne ak ich už máme pripravený v nejakom inom formáte, napríklad v programe Microsoft Word, alebo ich kopírujeme z nejakého iného zdroja a v takom prípade vložíme celý obsah farských oznamov do tohto poľa. Každý riadok, ktorý sme pridali buď v časti úmysly alebo v časti oznamy po bodoch, je možné odstrániť kliknutím v pravej časti každého riadku na tlačidlo mínus, ktorý nám ponúkne voľbu. Ste si istí, že chcete odstrániť riadok. Po následnom kliknutí na odstrániť bude riadok odstránený a môžeme namiesto neho pokračovať v pridávaní ďalších riadkov. Riadky je tiež možné takýmto spôsobom zachytením čísla na ľavej strane riadku presúvať ľubovoľne a určiť nové poradie riadkov. Keď máme vypísané všetko potrebné v časti úmysly aj oznamy po bodoch, je ešte nevyhnutné v pravej časti obrazovky v záložke farnosti kliknúť na zaklikávacie okienko farnosti, ktoré má za úlohu po zverejnení priradiť tieto oznamy ku konkrétnej farnosti, ktorej oznamy chceme zverejniť. V tejto chvíli, alebo ak uznáme za vhodné, môžeme to urobiť aj úplne na začiatku tvorby nových oznamov, je potrebné kliknúť na uložiť koncept. V tejto chvíli sa práca uloží. Keď toto uloženie urobíme na začiatku, neriskujeme, že sa nám práca môže kvôli nejakému výpadku stratiť. Takže teraz máme koncept uložený a môžeme si cez tlačidlo náhľad pozrieť, ako vyzerá koncept našich farských oznamov. Takže vidíme, že sú to oznamy na 12. nedeľu v cezročnom období, je tu vypísaný konkrétny dátum a farnosť Lutyše. Do úmyslov sme vypísali pondelkový, utorkový a nedeľný úmysel. Tým, že sme si skúšali presúvanie riadkov, tak je tu teraz nesprávne zoradené jednotlivé dni, čo si vieme upraviť opäť v administrácii presunutím riadkov.
No a v oznamoch vidíme, že nám zostali oznamy zverejnené aj po bodoch, aj ako celok, takže sa vrátime späť do administrácie, môžeme presunúť útorok na správne miesto a môžeme odstrániť oznamy vypísané po bodoch. Odstránime jeden aj druhý riadok a zostanú nám iba oznamy celkovo. Znova si môžeme pozrieť náhľad a teraz už vidíme, že idú dni zoradené správne za sebou a takisto máme oznamy iba z jednej časti, teda z časti oznamy celkovo. Ak sme spokojní so všetkými údajmi, ktoré sme vložili do farských oznamov, tak klikneme na tlačidlo publikovať a vtedy sa oznamy zobrazia na stránke farskeoznamy.sk okamžite aj pre neprihlásených užívateľov stránky, alebo môžeme zadať presný dátum a čas, kedy sa oznamy zverejnia, takže môžeme ich zverejnenie naplánovať napríklad na 26. júna 2024 o 22:00 potvrdíme tento dátum a čas a klikneme na naplánovať a presne v zadanom termíne sa farské oznamy zverejnia aj pre neprihlásených používateľov. Keby sme chceli oznamy publikovať okamžite, tak zadáme na novo aktuálny dátum a čas, ktorý nasleduje o niekoľko minút a znova klikneme na aktualizovať. Takýmto spôsobom máme vytvorené aj zverejnené farské oznamy. V nasledujúcom videu si ukážeme, ako je možné si vytvoriť šablónu, aby sme nemuseli pri vkladaní farských oznamov za každým robiť voľbu pre úmysly na jednotlivé dni, ale aby nám voľba časov, dní a svätých omší zostala v pamäti a na budúce už môžeme vypísať iba úmysly, prípadne poznámky a jednotlivé oznamy. Ďakujem za pozornosť.